Na svojej práci oceňujem, že mám možnosť cestovať po našich výrobných závodoch, ktoré sa nachádzajú po celom svete a tam sa vlastne naozaj stretáva tá teória s praxou. Pracujeme v CID programoch Katia a Enix. V prípade CIE je to preto všetkým Altar Hypermesh. Naše pracovné prostredie neustále zlepšujeme a našich zamestnancov si veľmi vážime. Práca na testingu je pre mňa veľmi inšpiratívna z rôznych dôvodov. Jedným z nich je, že sa môžem podieľať na vývoji dielov, ktoré budú o pár mesiacov alebo rokov na cestách. Tá práca je veľmi rozmanitá. Tých testov, ktoré tu vykonávame, je veľmi veľa. Pre mňa veľmi dôležitým dôvodom je práca s ľuďmi. Komunikácia s mojim tímom tu v Trenčine a samozrejme komunikácia s kolegami z rôznych iných oddelení.